Ahojte, dnes vám poviem o kalóriách a kilojouloch. Neviem, či to len dobre napísané. Ako sa správne je stravovať, ako fungujú a žiadne nadávky, je to family friendly. A sponzor, neviem, čo to slovo znamená, takže to vynecháme. Dobre, tak nevadí. Moja kamarátka mi povedala, čo to znamená, takže sponzor je asi Google? Ja neviem. Takže povedzme, že Google, dobre? Bude to troška pomiešané, ale toto je, že kalórie, kilojoule, na čo slúžia, prečo sú v jedlách. Každé jedlo nám dáva nejakú energiu a v každom jedle je ich niekoľko. Niekde je ich viacej, niekde je ich menej, podľa toho, že čo si naservíruješ a čo zješ. A ty sa chceš stravovať správne, že? Nechceš skončiť ako Nikocado Avocado, prepáčte, že to mám zle napísané, áno, viem. A ešte aj on sa začal správne stravovať. Takže ako sa správne stravovať? Rátaj si kalórie. Dokonca sú na to aj aplikácie, napríklad Eatwise, Yazio alebo PayPal. Je ich viacej, vyber si svoju. Alebo ak máš málo voľnej pamäte, môžeš si to aj manuálne rátať v zošite. Zober si rúžový zošit s rúžovým trblietkavým perom a tam si to zapisuj. Nemusia byť rúžové, ale Denis to odporúča. Môžeš to nazvať ťažká matika, ale vôbec to ťažké nie, je to len spočítavanie. Nevieš, koľko toho máš za deň zjesť? Vyrátaj si to takto ľahko. Podľa veku, podľa výšky, podľa váhy a podľa pohlavia. Ja toto síce v angličtine, ale ja vám to tu preložím. Deti od 4 do 12 rokov by mali zjesť okolo 1000 až 2000 kalórií za deň. Tínedžeri od 13 do 18 alebo 19 rokov by mali jesť takto. Ženy 1800 až 2200 kalórií za deň a muži 2000 až 3000 kalórií za deň. Dospelí by mali jesť takto. Ženy by mali jesť 1600 až 2200 kalórií za deň a muži 2000 až 3000. Starí ľudia nad 60 rokov by mali jesť ženy 1600 až 2000 kalórií a muži 1800 až 2600 kalórií za deň. Ak sa identifikujete ako iné pohlavie, čo je blbosť, tak si nájdete svoju vlastnú váhu a vlastné kalórie, ktoré chcete za deň konzumovať. Nie je to jedno. A vám možno tiež. To, čo my voláme kalória, je vlastne kilokalória. Kalórií je strašne veľa. Keď sa ťa niekto spýta, koľko kalórií si zjedol za deň, ty mu odpovieš v kalóriách, ale to sú vlastne kilokalórie, kvôli tomu, lebo jedna kalória je strašne málo. To vlastne 1000 kalórií je 1 kilokalória. A to je to, čo ty ješ každý deň v jedle. A o energii, čo ti to dáva, tak v jednej kalórii, čiže v kilokalórii je 4184 kilojoulov. Môžete si to vyrátať, matematika je mega ľahká. Aspoň pre mňa. Potom tu máme výživovú pyramídu, podľa ktorej by sme sa mali riadiť. Dobre? Takto toto si prečítajte, môžete si to screenshotnúť, odpísať, alebo vám to tu rovno poviem. Najviac by ste mali jesť cestoviny, cereálie, chlieb alebo ryžu. Potom by ste mali na druhom mieste mať zeleninu a ovocie. Na treťom by malo byť mlieko, jogurty, syry, mäso, hydina, ryby, fazula, vajcia, orechy a tak ďalej. A až na vrchole by mali byť sladkosti. A tým myslím aj zmrzlinu. A tento typ mäsa neodporúčam jesť, prosím vás, nejedzte ich. Oni si to nezaslúžia, dobre? Prosím. Naše telo potrebuje kalórie a kilojoule na to, aby správne fungovalo. Napríklad dýchanie, rozmýšľanie, svaly a aj tá ťažká matika. Nesmieme vynechať alkohol, ale ty ho radšej vynechaj. Google to môže mať niekedy nesprávne, niekedy správne, ale tiež to má kalórie. No a niektoré ich majú dosť celkom. Napríklad jedna fľaša vodky je okolo 1800 kalórií. To je jak jedlo na jeden deň. Takže zhrnutie. Vo videu som vám povedala o tomto, takže ak ste si to nezapamätali, tak si to preklikajte späť, dobre? A teraz chod niečo spapať. A nie, zajaca, prosím. Dobrú chuť! Prepáčte, ona to s tými zajacmi už preháňa.